Narodil som sa tu na Raticovom vrchu a v drevenom dome, ktorý bol stavaný ešte za tureckých vpádov. Stadiaľto pochádzali stará mať. A otecko tu potom boli tu 4 veľké drevené domy. 3 domy odkúpil, ale tie domy pobúral a na každom tom starom dome ľudia mali svätý obrázok. Takže namiesto nich urobí jeden kríž. Pán Ján Fekiač nás teda, on prišiel a ukázal nám, ako to on robí tie kríže. No a teda potom s jeho pomocou sme vyrobili ten kríž, ktorý stojí na našom starom pľaci. No, ten kríž potom, keď sme urobili, tak chodili rôzni ľudia, keď to videli, a že by aj oni chceli, a ja by som chcel, no, tak uprosili nás. My sme robili na poľnohospodárstve, takže toho času nebolo veľa. Robili sme tie kríže, keď sme na to mali čas. My sme teraz za posledných 5 rokov opravili vyše 20 krížov, ja to mám aj popísané. Lebo tí veľkí majstri, čo sú väčší rezbári ako ja, on povedal, on nebude opravovať kríž, ani svoj neopraví. Na Poľane aj ten sme opravovali, čo je nad chatou, on radšej nový urobí. Vy ste robili kríž, čo je na kruhovom objazde, na tom ste robili ako dlho? Mali ste nejakú inšpiráciu, podľa čoho ste robili ten kríž? Áno, bola inšpirácia. Pri tom kríži sme takmer maturovali. Tu je teda o tom aj záznam. Robili sme to k výročiu príchodu svätého Cyrila a Metoda. A tak teda ten kríž je to dvojkríž a nie je na tom ako Pán Ježiš, nie je tam korpus Pána Ježiša, je vyrezaný zo všetkých 4 strán, lebo aby nebol chrbátom otočený do mesta, tak sme ho vyrezali na všetky 4 strany. No ale taký kríž trvá aj mesiac roboty.